V roku 1585 sa Angličania rozhodli prekročiť hranice známeho sveta. Sir Walter vyslal prvých osadníkov na ostrov Roanoke, aby založili kolóniu, ktorá mala byť začiatkom Britskej Ameriky. Ale už od prvého dňa sa zdalo, že ostrov nechce, aby tam ľudia žili. Napätie s domorodými kmeňmi, nedostatok jedla, neustály strach. Prvá kolónia to zdala. Ušla späť do Anglicka a ostrov zostal prázdny. Aspoň na chvíľu. O rok neskôr prišla druhá skupina osadníkov. Muži, ženy, deti. Medzi nimi aj dieťa, ktoré sa zapísalo do dejín. Virginia Dare. Prvé anglické dieťa narodené v Amerike. Kolónia mala nový začiatok, ale aj nový koniec. Guvernér John White sa musel vrátiť do Anglicka pre zásoby. Lenže vojna so Španielskom mu cestu zablokovala na 3 dlhé roky. Keď sa konečne v roku 1590 vrátil, Roanoke bolo mŕtve. Domy rozobraté, pevnosť zmizla, žiadne telá, žiadne známky boja, len jedno jediné slovo vyrité do dreva. Croatoan. Ako posledný výkrik, ktorý nikto nepočul. Vtedy taktiež vznikli stovky teórií. Jedným z nich je asimilácia s domorodcami. Niektoré kmene neskôr opisovali ľudí s európskymi črtami. Bol to možno aj masaker, tichý útok, ktorý nezanechal stopy. Naznačujú, že časť osadníkov prežila medzi domorodcami. A definitívna pravda? Tá zostala na ostrove Roanoke, pochovaná pod pieskom, koreňmi a časom.